získal si srdcia mnohých generácií čitateľov a divákov. Tarzan je neuveriteľne inteligentná, citlivá ľudská bytosť. Barrow spíše o Tarzanovi, ako by to bol Boh. Jeho postava pripomína telo Apolóna. Má blízky vzťah k opiciam a vie s nimi komunikovať. Kde na tento nápad Barrow prvýkrát prišiel? Dokument o jednej z najúžasnejších postáv populárnej kultúry. Tarzan. Skutočný príbeh legendy. V premiére v útorok o 20:10 na Dvojke.